Zlodej prichádza len, aby kradol, zabíjal a ničil. Ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali hojnejšie. Potom som videl jedného anjela stáť v slnku. Mohutným hlasom volal na všetky vtáky letiace stredom neba. Poďte, zhromaždite sa na veľkú Božiu hostinu. V ňom máme vykúpenie, skrze jeho krv odpustenie hriechov, podľa bohatstva jeho milosti, ktorou nás štedro zahrnul vo všetkej múdrosti a rozumnosti. Keď nám dal poznať tajomstvo svojej vôle, podľa svojho dobrotivého rozhodnutia, čo si v ňom predsavzal, uskutočnil v plnosti času. Zjednotil v Kristovi, ako v hlave všetkého, čo je na nebi, aj čo je na zemi. Keď ja som to uvidel, alebo si uvedomil, tak už to neviem nevidieť, asi oduvedomiť, alebo odvidieť. A ovplyvnilo to moje celé nazeranie na celé, tomu, čo verím, kresťanstvo, na Ježiša, na celý príbeh toho všetkého. A to je veľmi podstatná vec. Takže možno, že vás to inšpiruje. Je to skôr len taký, z môjho pohľadu dnes, taký návrh, že dá sa na veci pozrieť aj týmto smerom, zvážte, či vám to dáva nejaký zmysel. V roku 2009 tento človek, Simon Sinek, napísal takú knihu Start with Why, alebo že začnite s prečo. No a to je vlastne taká akože biznis kniha, alebo ako to povedať, kde on hovorí, že sú dva spôsoby, ako ovplyvňovať ľudí. Nie len negatívne ovplyvňovať, ale ovplyvňovať. No a hovorí, že je to že manipulácia a je to že inšpirácia. A on hovorí, že všetci najväčší lídri sveta v živote, alebo dajme tomu v 20. storočí aspoň, boli tí, ktorí pomohli inšpirovať ľudí a nemanipulovať a inšpirovali tým, že mali jasne sformulované svoje prečo. A že napríklad, keď si zoberieme Martin Luther King, Steve Jobs z Apple alebo Mahatma Gandhi, že všetci mali to svoje prečo. No a hovorí, že keď máme jasne sformulované svoje prečo, tak inšpirujeme namiesto manipulujeme, priťahujeme ľudí, ktorí veria tomu, čo je to prečo, čomu veríme aj my, a tvoríme lojalitu miesto nejakej momentálneho len zápalu, dočasného a podobne. No a ono sa toho predalo 3 milióny a ono potom hovorí, že to prečo je toto gro, keď vidíte tam v tom kruhu why, ale potom to je aj, že ako, z toho prečo vyplýva ako a z toho ako vyplýva, že čo robiť. Čiže tak. No a sú tu aj potom nejaké príklady nejakých značiek, že dajme tomu Apple, že vraj vždy odjakživa mali sformulované to, že oni chcú ináč myslieť, alebo búrať status quo a veria, že sa to dá aj lepšie. To tie veci s počítačmi, že dá sa to aj lepšie, jednoduchšie, že to je to prečo. Oni chceli urobiť veci jednoduché, jasné. Potom tu máme napríklad značku Patagonia a tá značka prišla s tým, že to je napríklad, vidíte takú reklamu, to bola taká známa reklama, že nekúpte si tento kabát, vetrovku alebo čo to je. Ich prečo je, že chcú robiť planétu ekologickejšou, zdravšou, udržateľnejšou a oni napríklad argumentujú tým, že nekúpte si tento kabát, že opravujte si svoje veci, prešívajte si a tak. Ich veci sú samozrejme, alebo z okolností dosť veľmi drahé, ale vraj sú z veľmi dobrých materiálov, z udržateľných zdrojov, nešijú ich nejakí ľudia, ktorí sú vykorisťovaní. Vraj, kde majú obchody, majú aj miesta, kde sa tie ich šaty opravujú, prešívajú a tak, keď sa pokazia. A v skutočnosti sa z toho stala dosť taká hipsterčina. No. A teraz, že to prečo, keď si všimneme a naozaj, keď to uvidíme a si uvedomíme, tak zistíme, že naozaj to je v skutočnosti to, čím človek môže inšpirovať, alebo ktorý príbeh alebo myšlienka môže inšpirovať. No a teraz z toho vyplýva mne táto otázka, že čo je prečo kresťanstva? Teraz, chcel by som, budem sa pýtať, ale nie je tak, že aby ste hovorili, ak chcete, môžete,
ale preto, aby naozaj sme sa každý za seba skutočne že zamysleli na chvíľočku aspoň, že keby, dajme tomu, žijem si svoj kvázi taký ten život praktizujúceho kresťana a mám kamaráta, ktorý vôbec nie je a raz sa ma spýta, že na čo to vlastne celé je, že čo to vlastne celé je, že o čo ide a že na čo bol ten Ježiš, alebo že čo? A že čo je tá jedna veta, dve vety, alebo čo je tá jedna myšlienka, že prečo to celé je. No. Teraz chvíľočku, 10 sekúnd, 15, budem ticho a skúste si to že premyslieť, že čo podľa vás to je. Niekto má niečo, čo by ako by povedal, že čo podľa vás, ale nemusíte, že čo si myslíte, ale čo vidíte, že čo je to väčšinové prečo, alebo takto. Dobre, tak môj dojem z toho, že som zo pár rokov kresťanom a pohybujem sa aj v tejto kultúre alebo subkultúre a počúvam kázne a podobne, mne sa zdá, že najčastejším prečo, to, čo sa najviac zdôrazňuje, o čom je Ježiš, prečo vlastne prišiel na to prečo, je, že odpustenie hriechov. Hej? Dal som takýto, no to všetko bude také jemne tmavé, ale snáď sa to nejako bude dať čítať. Že odpustenie hriechov. Myslím si, že toto je to mnohých, čo napadne prvé. Keby, dajme tomu, keď aj evangelizujeme alebo šírime našu vieru alebo predávame dobrú zvesť alebo akokoľvek to nazveme. Veľmi často je to gro toho, čo hovoríme, že uver, aby si mal odpustené hriechy alebo Ježiš odpúšťa hriechy alebo často, keď hovoríme chceme prísť k evanjeliu, tak mnohí začínajú cestou, že svet je skazený alebo ľudia sú skazení a neetický a to vytvára nejaký dlh voči Bohu a Ježiš prišiel na to, aby ste mali odpustené hriechy. No. A teraz ja si dovolím argumentovať, že toto prečo je obmedzené. Nielen, že je nepravdivé, nie, ale že je obmedzené. A limitované, alebo akokoľvek, už len synonym, aby som hovoril. A teraz prečo? Myslím si, že keby sme ostali len pri tomto, tak to bude vyzerať dosť nie úplne super. A čo aj celkom aj vidíme často v našich tých kresťanských kruhoch, alebo sa mi zdá. Prečo je to obmedzené? Myslím si, že je to obmedzené preto, lebo v skutočnosti, keď hovoríme, že Ježiš ti odpustí hriechy, alebo kvôli Ježišovi vďaka Ježišovi budeš mať odpustené hriechy, čo už nehovoríme, alebo čo niekedy aj povieme, alebo implicitne tam akože dochádzame k tomu, vyplýva z toho to, že máš odpustené hriechy, aby si nemal ten trest na sebe, aby si nedostal ten trest, ktorý vyplýva za tvoje hriechy, ktorý vlastne by ťa Boh potrestal za tie hriechy. Čiže inými slovami, ono tam je tak trošku zamlčané, alebo aj nezamlčané, že vďaka Bohu môžeš mať odpustené hriechy, aby si kvázi ušiel pred Bohom, ktorý by ťa ináč trestal, by ťa ináč hodil do pekla. A to je také, že A ja som si všimol už aj medzi tradičnými cirkvami inde, napríklad keď počujeme niektorých tých charizmatikov aj v Rusku a podobne evangelizovať, oni to veľmi často hovoria, že oni to tak cítia a skôr hovoria o láske oveľa viac ako o tomto, lebo ono to tam implicitne je. Druhá vec, prečo vlastne tam vyplýva z toho, že Ježiš nás musí zachrániť od rozhnevaného Boha. A druhá vec, prečo to je obmedzené, pretože keby toto bolo celé naše evanjelium, celá naša tá hlavná, to prečo, tak potom aby to sa stalo relevantným v dnešnej spoločnosti, čo mne sa zdá, pracujem vlastne v tej oblasti, mne sa zdá, že to nie je až také relevantné pre ľudí. Že to ľudí nezaujíma až tak. A keď ostávame pri tom a chceme, aby to ľudí zaujímalo, tak potom začneme ľudí, ja to tak nerobím, ale vidím to často tak, presviečať, že sú nemorálni, že žijú nemorálne, aby pochopili, že majú problém. Čiže najprv je našim veľkým jobom presvedčiť ľudí, že majú problém, že sú zlí a že si zaslúžia smrť, to je písané v Biblii, za tie hriechy. A potom, aby sme ich doviedli, kvázi, hej, tu hovoríme o manipulácii versus inšpirácie, potom ich dovedieme k tomu, dotlačíme, že tak asi sa cítim zle, mal by som sa, tak daj teda, čo ponúkaš. A tu prídeme, že predstavíme, že ale Ježiš, teda môžeš prijať a utiecť svojmu trestu. Mne sa to zdá strašne obmedzené a strašne smutné.
A teraz ale tak, ak nie toto je prečo, Gabriel, alebo tak čo teda hovorí, že čo je to, čo prečo? A dúfam, že teraz som zaujal, že teraz to je, že tak čo to prečo je. No a ja teraz idem predstaviť pozitívne to, čo si myslím, že skutočne je to prečo a o čo ide. A čoho odpustenie hriechov je časť len. Vďaka Bohu za odpustenie hriechov. Hej. Vďaka Bohu. Ale ideme ďalej. No, ja to som už hovoril. Pardon. No. A teraz, teda toto bude chvíľočku také veršíkové, biblické, ale ináč sa nedá argumentovať v kresťanskom prostredí, protestantskom, ako bez veršíkami. No, a nie, vážne to cítim, ja to tak vidím v Biblii. Teda máme v Biblii, v Novom zákone, v Novej zmluve, väčšinou, ale aj v starej, máme obrazy zjednotenia veľmi často a obrazy svadby a hostiny. A teraz, my to tam čítame, my to vidíme a vy si hneď spomeniete, že áno, veď jasné. A ja nehovorím, že si ich nevšímame, alebo nevšímate. Ale ja som, keď bolo mojím prečo to odpustenie hriechov, tak tieto obrazy, to som skôr tak, že čítam, že prejdú, však OK, pekné, ale nie úplne tomu rozumieme, čo to celé je a ideme ďalej. Čiže v skutočnosti, ja ako vidím, aký je môj obraz toho kresťanstva, tak aj čítam Bibliu a tie verše vlastne si vyťahujem alebo vnímam ako relevantné, ktoré vlastne podporujú to, ako si myslím, že to je. Čiže preto si musíme proste uvedomiť, absolútne som o tom presvedčený, že nie je to tak, pri všetkej počestnosti, že ako čítam Bibliu, takú mám vieru. Ale v skutočnosti je to naozaj tak. Ako si dovolím rozmýšľať, ako vidím veci, tak aj čítam Bibliu. Hovorím, že to si treba uvedomiť na sebe. Sme obmedzené ľudské bytosti a takto fungujeme, myslím si, do istej miery. No a teda pozrime sa na tie obrazy zjednotenia. Ježiš hovoril, teda v Jánovi 10.30, že hovoril, že ja a Otec sme jedno. Samozrejme je to v kontexte niečoho. Potom, keď si spomenieme, dajme tomu, keď ho učil ľudí modliť sa, alebo svojich učeníkov, hovoril, modlite sa tak, okrem iného, hovoril, príď kráľovstvo tvoje, čiže Božie kráľovstvo má prísť, buď vôľa tvoja, čiže modlíme sa, že nech tu na zemi, nech je tu tak, ako ty, Bože, chceš. Nech tu je tak. A ako je v nebi, tak nech je aj na zemi. A to je zase, že keď sa zamyslím, že veci, čo sú tu na zemi, môžu mať, alebo majú aj svoju nebeskú podobu, alebo nejakú, ako to už poviem, môže menej archaicky, nejakú ideálnu, alebo platónsky, alebo ako to povieme. A my sa modlíme, že ako je v nebi, ako je tam v tom ideálnom svete, tak nech je aj tu na zemi. Čiže už aj do tejto modlitby, keď si všimneme, je zakomponované to, že nie, že už nech zomreme nejako a v nebi bude nejako dobre, alebo nech len máme odpustené hriechy, čo aj to je, samozrejme, o to sa modlíme. Ale je už aj do nej zakomponované to, že nech to tu, čo je tu, nech sa to zmení. My máme byť ľudia nádeje a máme mať víziu prečo a ako sa majú veci zmeniť. Čiže to je hneď ďalšia vec. V Efežanom čítame, tam je to dlhšie, že toto mám, áno. A to je takým naozaj toto, keď sa ma niekto pýta, čo je obľúbený verš, tak toto môj. A tam píše, myslím, že je to apoštol Pavol, a je to strašne zaujímavé, že skade to on mohol vedieť. Keď si to tak zoberieme a teraz počúvame. To je ten pozdrav, on na začiatku to hovorí, že a o Bohu, že keď nám dal poznať tajomstvo svojej vôle, podľa svojho dobrotivého rozhodnutia, čo si v ňom predsavzal, že vo svojom rozhodnutí si Boh predsavzal uskutočniť v plnosti času, čiže v určitom momente, nejakom, kde to vrcholí, zjednotiť v Kristovi ako v hlave všetko, čo je na nebi a všetko, čo je na zemi. Že tuto vidíme napríklad, že nejako to sa volá, že eschatologický ten cieľ, aspoň Pavol hovorí, že je zjednotiť to, čo je na nebi a čo je na zemi. A to je niečo strašne zaujímavé, strašne hlboké, strašne aj mystické a neznáme, ale a teraz, keď to pozeráme, že v Novom zákone nie, že priamo to až tak nevidíme, možno, že niekomu napadne nejaký verš, že keď to Ježiš hovoril, skade to ten Pavel napríklad takto hovoril, vedel.
Podobne máme v liste Kolosanom, kde hovorí, aby skrze neho zmieril všetko, čo je na nebi a na zemi. Takže, zaujímavé. To je obrazy toho zjednotenia. A toho je viac. To som len vypichol také najexplicitnejšie. A potom máme obrazy svadby a hostiny. A to je zaujímavé, že Ježiš strašne často používal tie obrazy, metafory toho, čo je najlepšie, že svadba, hostina, kde všetci sa radujú, kde sú všetci spojení, kde pijú víno dokonca a tak ďalej a zabávajú sa. No, teda, a vidíme to napríklad symbolicky, strašne hlboké bolo to, že prvý zázrak, alebo keď sa hovorí, že Ježišova verejné pôsobenie sa začalo, tak to bolo tá svadba v Kárne Galilejskej. No a zase, to je symbol strašne dôležitý, že to je svadba. Ježiš začal niečím, kde vlastne ako keby niečo staré sa mení na niečo nové. Voda sa mení na víno a ja by som povedal, že obdobie zákona sa mení na obdobie milosti. A je to začiatok ako keby že tej svadobnej hostiny medzi Bohom a človekom, medzi nebom a zemou. Začiatok toho, minimálne toho dvorenia, alebo toho spájania. Ale to samozrejme, to musíme len spätne ako keby včítavať do toho. To si vtedy nemohli ľudia až tak veľmi uvedomovať, pravdepodobne. Potom, keď si uvedomíme príbeh marnotratného syna, ako končí, hej? A ten príbeh je podľa mňa univerzálny pre nás všetkých, že to je presne univerzálny príbeh ľudstva alebo každého jednotlivca v určitom období nášho života. Musíš v určitom zmysle sa ako keby zrebelovať a od niečoho odtiahnuť od toho svojho stvoriteľa. Veď to vidíme vlastne to aj v Genesis. Odídeš, uvidíš, že ten život je určitým spôsobom prázdny. Nebudem to čítať, lebo však všetci to poznáme. Vidíme, že ten život je prázdny, problémový, zlý. A naspäť, rozmýšľaš, že asi by som chcel ísť naspäť, teda k tomu Bohu, k tomu Otcovi. V tom prípade je to ten Otec, je ten symbol Boha. A ešte čo je tam ale zaujímavé, že on začne z toho robiť dosť vedu, ten marnotratný syn, keď si všimnete, že ako ma zoberie naspäť, toto, čo mu poviem, predstavuje, to je podľa mňa obraz náboženstva. Že ako mu to poviem, aby som prišiel naspäť. A to podľa mňa náboženstvo rieši toto všetko a komplikuje viac, ako to v skutočnosti je. Pretože on, keď prichádza naspäť, otec ho čaká a proste rozbehne sa voči nemu, ko nemu skôr, ako on dokáže niečo povedať. Pre mňa to znamená, že všetky tie náboženské úkony, ktoré si myslíš, že musíš urobiť, aby ťa ten otec späť prijal, sú absolútne zbytočné pre otca, lebo otec skôr ťa čakal, ako si sa ty rozhodol, že chceš ísť naspäť. Skôr ťa čakal, ako si ty videl, že žiješ v srabe a zlé a uteká ti oproti. Ako náhle teba napadne, že chceš ísť. Úžasné. No a končí sa to. Ako prišiel domov, zabite bíčka, dajte mu prsteň, nové šaty, ide veľká hostina. Úžasné. Čiže zase veľká hostina, zase sa to končí veľkou hostinou. Ďalej ideme eucharisticky. Lukáš 26-29, neviem, či to tu mám vypísané. Áno. Teda hovorí Lukáš 14-15-24, hovorí o Božom kráľovstve ako o oslave, na ktorú sú pozvaní mnohí, áno, no prví tí pozvaní ako Izrael odmietajú a pre pozemské záujmy a dokonca možno aj pre ich svoje náboženstvo. A Pán domu následne pozýva chudobných a cudzincov a tam dokonca sa píše, že pozvite všetkých pozvite, ktokoľvek chce. To je tiež zase, to je veľký obraz tam. No a teraz, keď ideme do takých tých zložitejších vecí, nemusíme ich až tak strašne chápať, ale keď si prečítame Zjavenie 19. kapitolu, a teraz 9. verš čítam, posledná kniha v Biblii, apoštol Ján vidí tam tie strašne zložité vízie, alebo ako to povedať, tak čítame, že potom mi povedal, napíš, blahoslavení sú tí, čo sú pozvaní na baránkovú svadobnú hostinu. A povedal mi, tieto Božie slová sú pravdivé. Potom som videl jedného anjela stáť v slnku, mohutným hlasom volal na všetky vtáky letiace stredom neba. Poďte, zhromaždite sa na veľkú Božiu hostinu.
To je to, čo nás čaká v nejakom čase. A Zjavenie 21. kapitola, to som dal dokopy niektoré verše, niektoré vynechávam. Videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem sa pominuli. A ani mora už niet. Videl som, ako z neba od Boha zostupuje sveté mesto, sveté mesto, Nový Jeruzalém, vystrojené ako nevesta, ozdobená pre svojho ženícha. Vidíme tie obrazy, nevesta, cirkev, ženích, Ježiš. Počul som mohutným hlasom od trónu hovoriť: hľa, Boží stánok je medzi ľuďmi a bude medzi nimi prebývať. Oni budú jeho ľudom a sám Boh ich bude s nimi. Zotrie im z očí každú slzu a už nebude smrti, ani žialu, ani náreku, ani bolesti viac nebude. Lebo prvé sa pominulo, to naše porušené, čo poznáme. Ten, čo sedel na tróne, povedal: hľa, všetko robím nové. A hovoril: píš, tieto slová sú verné a pravdivé. Povedal mi: stalo sa, ja som alfa omega, počiatok i koniec. Smednému dám zadarmo z prameňa živej vody. Kto zvíťazí, zdedí toto a ja budem jeho Bohom a on bude mojim synom. Tu si ešte dovolím povedať, čiže zoberme si, a ja si dokonca myslím, že náš pozemský vzťah muža a ženy v heterosexuálnom prípade, vzťah muža a ženy, nie že toto sa podobá na vzťah muža a ženy. Vzťah muža a ženy podľa mňa predobrazom toho, čo sa v skutočnosti má stať v absolútnych kozmických rozmeroch, absolútne duchovných, kde sa jedno spojí s druhým. A ako aj čítam v Genesis, keď to na svadbách sa číta, že a budú jedno telo, že bude jedno. A dokonca, ak si niekto z nás zažil v živote milovanie muža a ženy, alebo také telesné, ak sa na to ešte niekto z nás pamätá, tak, a bolo to pekné, ak to bolo pekné, tak to je reálny obraz toho, že ako chutí, predobraz, ako chutí to zjednotenie. A dokonca ešte aj to, lebo tu čítame potom hovorí, že všetko tvorím nové. To zjednotenie, v tom akte zjednotenia, on má ešte aj ten kreatívny potenciál, že to zjednotenie tvorí niečo nové. V našom prípade tvorí dieťatko, tvorí nového človeka. Čiže ono to je všade zakódované. To spojenie, spájanie sa a tá radosť toho spájania. Čoho potom následkom je svadba, hostina a tak ďalej. No a teraz Ježiš. Zoberme si, že všetko, tak dám na chvíľu čierne, že teraz Ježiš mal svoje učenie, uzdravovanie, všetko to, čo robil so svojimi učeníkmi, ako interagoval s predstaviteľmi moci, s Rímanmi, predstaviteľmi náboženstva. Všetko to nejako bolo, všetko je to úžasné, zapísané, dá sa tým veľa zaoberať a treba. Ale napokon, keď poslednú noc končí svoje pozemské pôsobenie a vie, že ráno sa s ním začne proces, ak to mám správne usporiadané, ale tak ráno sa s ním začne proces toho, čo vie, čo ho čaká, čo za chvíľu si budeme pripomínať budúci týždeň, tak predtým ako refrén sa modlí jednu vec, ktorá ako keby podľa mňa zhrňuje všetko to, čo dovtedy rozprával. A to tá jedna vec, čo bude ten verš, ktorý tu premietnem, je podľa mňa to, čo dáva to prečo tomu všetkému. Ako keby ten verš, ktorý tu premietnem na konci, hovoril, že toto všetko, čo bolo, je preto to. Tak teda, Bože, ja to idem už dovršiť a Ty daj, aby všetci nakoniec boli jedno. Ako Ty, Otče, si vo mne a ja v Tebe. Aby aj oni boli v nás jedno. A to teraz, pozor, strašne tomu krivdíme tomuto veršu, ak to interpretujeme ako jednota cirkvi, alebo jednota ako dobrej cirkevnej party, alebo niečo podobné. To je síce pekné, ale to vôbec nie je o to, alebo to je že len povrchné, to je povrchné toho. Ježiš hovoril, že ja a Otec sme jedno. A keď hovoril aj viackrát, že nič nehovorím zo seba, nič nerobím zo seba, ale Boh hovorí cez mňa, alebo Otec, hej, tak boli jedno. To neboli, že jedno, že
no, to už by som sa púšťal príliš do niečoho, čo slova nevedia vyjadriť dobre, a ja tomu nie až tak rozumiem, ale tam, že nie sú viac jedien, že nie je jedno, kde je otec, kde je Ježiš s Bohom a potom bude jedno, čo sú kresťania, že nech sú akože dobrá partia. Je jedno. A teraz slovenčina má trošku tam jedný problém. V angličtine existuje unity, jednota, a existuje oneness. My v slovenčine to prekladáme, v niektorých teologických kruhoch sa to aj používa, to slovo, že jedinosť. A to už je s veľkým J, ja to dávam, alebo keď o tom myslím, to je tá jednota s veľkým J, to je to konečné. A teda Ježiš hovorí, nakoniec sa modlí, nech aj my vstúpime do tej jedinosti, do tej jednoty, kde participuje Otec, Syn a Duch Svätý. A to je sila. No a teraz, ak je toto naozaj to prečo, čo ja si dovolím tuto alebo naznačovať, tak potom môžeme aj Bibliu, alebo celý príbeh Biblie vidieť trochu, aspoň pre mňa je to trochu inak ako volakedy. A teda takto, no, tie fotky, či one sú akože obmedzené, hej, ale že, no teraz, ja to vidím takto, že boli sme stvorení do určitej jednoty. Nie úplne som si istý, že je to reálna historická udalosť, skôr možno, že nejaká symbolické slovo o tom, kto sme, ten Genesis 1, že sme stvorení do jednoty s Bohom, kde všetko funguje. To je ten symbol záhrady. Je tam všetko, priteká rieka, chodíme s Bohom po záhrade, sme v jednote bez problémov. Potom sa stane určité rozdelenie a to rozdelenie má za následok má za následok aj naše bežné nepochopenie, má za následok dokonca to, že ja vidím druhého, ako oddeleného, ale úplne som tam dal tie fotky toho najhoršieho, čo to má v extrémnom prípade za následok, vojny, oddelenosť, hádky, naše odcudzenie, to, že sa delíme na rôzne skupiny a všetko možné, to je to rozdelenie. Čiže, áno. A nakoniec potom vidíme poslednú knihu Biblie, ale aj začiatok Ježišovho pôsobenia, svadba. On to ide prinášať, ohlasuje a prináša, že začína obdobie spájania toho, že ideme nie naspäť, ale ideme do tej jednoty eschatologickej, konečnej, veľkej, úžasnej, kde sa nebo spojí so zemou. Ja viem, že to je hrozný taký obrázok, ale nenašiel som lepší. No a teraz zaujímavé je ešte, nedá sa tu nespomenúť tento autor, tento filozof, teológ, lebo on to videl a popisoval neskutočne hlboko, odborne a podobne. No to je katolícky jezuita, na začiatku 20. storočia žil, myslím. No on má také odvážne myšlienky, aj že ho katolícka cirkev poslala do Číny tam niekde a jeho knihy kvázi tak akože minimálne neuznala, ak nezakázala. On bol geológ, aj že naozaj skutočný vedec, a on skúmal na geologických procesoch, biologických procesoch, pozeral, že ako tie veci boli, skamneliny a podobne. On z toho chápal a uvidel v tom niečo, kde evolúcia je vlastne, to si musím trošku čítať, aby som zbytočne tu neblúznil, kde evolúcia je komplexný proces, ktorý smeruje do určitého bodu, on to volá bod omega, bod jednoty. No a teraz on hovorí, hmota sa organizuje, život vzniká, vedomie sa prehlbuje, vzťahy sa zahusťujú. On hovorí, že evolúcia nie sú len náhodné zmeny, ale že je to rast komplexity a zároveň jednoty. Nazýva to tak, že komplexifikácia vedie k vedomiu a vedomie k jednote. Vrchol jeho vízie bol tzv. Bod omega. A to je to konečné zjednotenie všetkého. Plnosť vedomia
absolútna jednota v láske. A kľúčové je, že preňho omega je Kristus. On spája evolúciu s Kristom. A on hovorí, že Kristus nie je len spasiteľ jednotlivcov, ale že je cieľom celého vesmíru. On hovorí, že Kristus je vlastne počiatok, logos, že je aj stred, že tá inkarnácia, keď sa to Božie začne inkarnovať do fyzického, čiže spájať, hej, a že je aj cieľ, ten bod omega. A zásadné je, že preňho, on odmieta tú predstavu, že jednota je vrátiť sa späť, akože vrátiť sa, že nechcem to spájať s konzervativizmom, nie je tak, ale že to je všetko o vrátení sa. On hovorí, že to je že vyšší stupeň komplexity, že to je vedomé spojenie a že to je krok alebo smer dopredu. Jedna z jeho najsilnejších myšlienok je, že láska je najzákladnejšia a najuniverzálnejšia energia vesmíru. A že to nie je metafora. A že to je skutočná sila, ktorá spája častice. Buduje život. Vytvára vedomie a vedie k jednote. A on hovorí, že to, čo Ježiš vyslovil ako modlitbu v tom Jánovi 17, čo sme tu mali vysvietené, aby boli jedno, že to je smerovanie celého vesmíru podľa neho. A teraz, keď si ešte zoberieme, či tu máme nejakého vedca, on už bol rehabilitovaný, neviem, ktorým, či Františkom, alebo ktorým pápežom, myslím, že Albra, neviem. No a teraz, mne sa zdá, že ak to takto vidím, ja to takto vidím, a mne z toho vyplýva, že láska, akokoľvek to je široké slovo a taký pojem, že všetko a nič sa do toho zmestí, že celý ten, ak je to naozaj proces, ako hovoríme, ak je to naozaj plán a kvázi nezastaviteľný smer, kam smeruje konečné veci, kam smerujú, čo si zaumienil Boh, ako sme čítali v tom Kološanom, ako Ježiš hovorí, Božie kráľovstvo rastie, hej, ak prekvasí všetko a tak ďalej, to je metafora aj toho, podľa mňa. No tak potom tá sila toho spájania je proste, to je to najdôležitejšia, to je tá najväčšia sila, to je tá najpodstatnejšia podstata všetkého, čo my nazývame láska. A krásne to tento nemecký básnik Dürrenmatt vyjadruje, že kedysi pradávno sme boli jedno a tá mučivá túžba vrátiť sa k jednote, to je láska. A ja by som povedal nielen mučivá túžba vrátiť sa k jednote, ale je to aj, že ako chutí to spájanie. Ak je to Boží zámer, toto spojenie nakoniec, všetkého v Kristovi ako v hlave, ako čítame. Ak je to Boží zámer, no tak potom je to určitá sila, ktorá sa deje, určitá vec, ktorá sa deje, taká val. A keď my ideme a jednáme a žijeme v smere tejto sily, energie, alebo akokoľvek to povedať, tak cítime, že to je správne. A naopak, keď si zoberme, čo chutí najlepšie v živote? Povedzme, najlepšie chutí v živote, keď sa s ľuďmi spájate, keď ste so svojou rodinou, tými najbližšími v prvom rade, najviac sa ľúbime, keď máme dobré vzťahy, keď nie sme rozhádaní, keď sa podporujeme, keď vidíte, že ste niekomu pomohli a pomáha mu to ďalej, keď je medzi nami harmónia. Čo chutí najhoršie? Veľmi zle chutia veci, keď sa ľudia, ktorí sú spolu, ktorí sa lúbili, alebo ktorí proste sú blízki, že sa tie vzťahy úplne, že sa narušia, pokazia, rozvody, všetko. To sú že malé peklá prechod týmito vecami. Ja si myslím, že presne preto to je. A dokonca, nedávno som prišiel k jednej knihe, sa volá, že 5 vedľajších efektov láskavosti. No a gestá láskavosti sú v skutočnosti praktické prejavy lásky. No a skutočne to tak je. Že ono to ešte aj na biologickej rovine funguje, že keď ty ideš v smere tejto sily, tak ešte aj ty si zdravší a že veci proste viac zapadajú do seba. No a teraz pozrime sa,
napríklad tých 5 vedľajších čo to side effects? Ďakujem, áno, vedľajších účinkov láskavosti sú napríklad, láska nás robí šťastnejšími, hej, to už je popísané, ako to v mozgu ten odmeňovací systém funguje, naozaj vyplavuje nejaké hormóny, ktoré nás robia šťastnejšími. Láska je dobrá pre srdce, naozaj pre láskavosť, pre srdcovo-cievny tento mechanizmus. Pri aktoch láskavosti sa vylučuje oxytocín. Oxytocín zmäkšuje cievy, to je len ten najzákladnejší, ale viac tých mechanizmov tam funguje. Odbúrava tam ten cholesterol a menej sa ukladá ten tlak. Proste láskavosť nás robí šťastnejším, naše srdce a srdcovo-cievne ochorenia sú najčastejší dôvod úmrtia. Takže kvôli láskavosti aj dlhšie žijeme, teda. Láskavosť spomaluje starnutie, zase ide tam o zápaly a oxidačný stres a pri niektoré hormóny, ktoré sa vylúčujú počas láskavosti alebo skutkov láskavosti, ako keby zvráťujú alebo spomalujú tento proces. Čiže tak, láskavosť prehlbuje vzťahy, vytvára dôveru, znižuje vzdialenosť medzi ľuďmi, posilňuje pocit spolupatričnosti a takisto je nákazlivá. Je naozaj vedecky dokázané na rôznych sociálno-psychologických a podobných experimentoch, že keď človek sa stane obeťou skutku láskavosti od niekoho iného, tak prirodzene to máš chuť dávať ďalej a aj to dávaš ďalej. Nie je to, že 100% to je, tak funguje, hej, ale naozaj proste veľmi veľa výskumov je na to, že to tak funguje. A to je úžasné. Viem, že niekto by to povedal veľmi špatne, že morálny gíč. No nie je to morálny gíč, je to, že takto to je. To je že vedecká záležitosť. A teda preto odpustenie, zase obrovská vec. Odpustenie je to, čo sa deje, keď tá sila spájania je narušená niečím. Niečím, čo my máme, nájdeme nejaký problém medzi sebou, tak niekedy, alebo veľmi často, alebo vždy je jediným riešením nakoniec odpustenie. Lebo nič iné, lebo ten, kto neodpúšťa, sám ostáva oddelený a trpí fyzicky, aj psychicky, aj duchovne. A zmierenie versus svár, zase zmierenie je v smere tej energie. Milosť versus zákon. Zoberme si, čo robili také tie jednoduché obrazy. Farizei chcú ukameňovať tú ženu, ktorá bola podľa nich cudzoložnica. Ježiš ju zachráni. Farizei väčšinou rozdeľovali, tá má krvotok, čím to trpí, nemôže, je nečistá, tento, hento. S každým problém má byť oddelený a Ježiš ich všetkých rehabilitoval a spájal. Zákon versus milosť. Súperenie versus podporovanie a povzbudzovanie. A ešte taká vec, že opakom lásky podľa mňa nie je nenávisť, ale hovorí sa, že často je to taká tá apatia alebo ľahostajnosť voči druhému, že je mi jedno, či existuje. Opak apatie a ľahostajnosti je podľa mňa záujem o človeka, počúvanie človeka a budovanie alebo otvorenie toho toku, pre budovanie puta medzi ľuďmi. A ak by sme potom niekedy chceli, ja mám takisto pripravené, že čo Ježiš hovorí, ako vchádzať do tej jednoty. Veľmi konkrétne veci hovorí Ježiš, ako vchádzať do tej jednoty, a to je ale na zase dlhšiu tému. A to sú nejaké citáty na inšpiráciu a na našu meditáciu.